Dobrý deň, moje meno je Miroslav Murín a študoval som na katedre počítačov a informatiky Technickej univerzity v Košiciach a aktuálne aj naďalej na nej pôsobím ako doktorand. Cieľom tejto práce bolo navrhnúť a implementovať inteligentnú prezentačnú miestnosť s multizdrojovou videoanalytikou. To hlavné, čo sme vlastne robili, bolo natrenovaný vlastný model pre strojové videnie, čiže úlohou tohto modelu bolo detekovať osoby a presne ich spočítať. Aktuálnou problematikou bolo to, že aktuálne dostupné modely, ktoré boli trénované na Coco datasete, boli pomerne nepresné. Pri konferenciách, kde je obrovské množstvo ľudí, tak ľudia sa napríklad prekrývali, sedeli na stoličkách, boli vedľa seba, bolo vidno iba malú časť osôb a z toho vznikali problémy. Keď napríklad sa nachádzalo v miestnosti 50 ľudí, tak tie pôvodné modely spočítali napríklad 20 osôb. Náš natrenovaný model dosahuje pomerne vysokú presnosť, kde dokáže takmer vysokou presnosťou určiť presný počet osôb. Náš program ponúka štatistiky, kde si vie administrátor pozrieť, koľko osôb sa nachádzalo v danom čase, koľko ľudí prišlo, koľko odišlo. Ďalším prvkom tejto práce bolo tiež automatizácia miestnosti, čiže software ponúka rôzne prvky, ako automatizovať miestnosť, napríklad prepis reči do textu, čiže automaticky sa vydala celá konferencia prepísať do textu, a to už v rôznych jazykoch, či už angličtina, nemčina, a to bez nutnosti internetu. Ďalším zaujímavým prvkom bolo ovládanie miestnosti pomocou jazykových príkazov. Práca tiež ponúka automatické ovládanie smart kamier, vďaka čomu budú kamery automaticky otáčať za prezentujúcim. Aj veľká výhoda celej aplikácie, že je úplne nastaviteľná a konfigurovateľná, čiže nie je stávaná na jednu miestnosť, ale je možné ju využívať takmer kdekoľvek do hociakej miestnosti.